Není ťa vidieť. David na koníku sa hrá na Keď moc. to bude vidieť, tak ťa zabijem. Dobre sa tu sedíš. Sadíme. No choď, David, naštartuj. Ne, zaštartuj. Idete na koníku. To dám na Facebook, lebo ťa aj vidieť. Svetový mier. Svetový mier. Všetkým cigáňom, černým, negrom, bilým. Cigáňom. A nevím komu každému, ešte bielým cigáňom, skurveným politikom, čo nás zajebávajú penáze. A skurvenému Erikovi. Chápeš? Konec. Ne. To je hitovečka. Ja tu... Takú začať spievať. Love in the sunshine, in the sunshine. Dominika, David ťa chce. A toto je dôkaz o tom. Aj teba kolotočiarku, jednu červenú, druhú hnedovlasatú a tretiu černú, ktorú sme ešte nespoznali. Šupa! A tento kokot ťa chce. Jednu, druhú aj tretiu. A hlavne tú blondínu, čo bola dneska na kozisku. Si ma oslepil, ty. Dobre, 5, 4. 4, 3, 2, 8, 0, 5. Takže druhé pokračovanie bude na budúce.